Ahojte, prajem vám krásny slnečný deň. Ospravedlňujem sa, ak náhodou v tomto videjku mi preskočí hlas alebo budem trošku kašľať sem tam. Nie som po tejto stránke úplne ešte 100% fit, ale musím niečo tvoriť, lebo by som sa naozaj zcvokatela. A v tomto videjku by som sa chcela venovať tomu, ako si efektívne udržať svoju hmotnosť alebo štíhlu postavu, aj keď nešportujeme. Aj keď môj osobný názor je taký, ja milujem šport, ale úplne chápem, že nie každý je na to, ale každý pohyb, ja osobne si myslím, že sme boli stvorení na to, aby sme sa hýbali, a tou našou lenivosťou potom sme mlandraví jednak, nič sa nám nechce, nemáme toľko kreativity. Ja mám rada, aj keď mám aktívny oddych. Ale nie vždy, samozrejme, lebo ja viem byť v tomto na seba veľmi prísna. Ja mám zase problém s tým druhým extrémom, že som na seba veľmi tvrdá. Ale viem, prečo to robím. Ale zároveň musím sa učiť vedieť oddychovať, že tak, že proste aj nič nerobím. Pretože ja som v tom aj v cvičení, aj v pohybe celkom extrémista, že není proste deň, kedy by som sa nehýbala, okrem samozrejme hej choroby. Ale to je celkom iné, vtedy to telo si potrebuje oddychnúť. A ja som už dávnejšie nahrávala video o prerušovanom pôste. Prerušovaný pôst je teraz veľmi v trende, ale ja si dovolím povedať, že není to len trend, ale je to naozaj veľmi, veľmi veľký pomocník na redukciu hmotnosti. Ale okrem iného by som chcela prizvukovať, že čo považujem za dosť zásadné pri redukcii váhy, je naozaj minimálne na týždeň zo začiatku, kto závisláčil na sladkých vodách, na sladkostiach, že si cukril kávu alebo čokoľvek, aby to prestal robiť. Aspoň na tých prvých 10 dní, pretože vtedy sú tie abstiaky ako keby také najväčšie a vtedy sa oslobodzujeme od takých týchto závislostí. A potom, keď toto telo prekoná, tak potom už mu tie veci ani až tak na chuť nejdu. Toto je dôležité. Prerušovaný pôst není o tom, že nikdy v živote nemôžete jesť sladké. To vôbec není pravda, ale hlavne v tých začiatkoch je veľmi dôležité, aby ste to dodržali a od toho sa potom mohli odraziť a potom si to oveľa viete sami nadstaviť podľa vlastnej potreby. Ja osobne, už som spomínala, dodržujem stravovanie, že 16 hodín nejem a 8 hodín jem. Taktiež už vyše 2 rokov, aj predtým, ako som nedodržiavala prerušovaný pôst, som prestala piť všetky sladené nápoje. Prestala som si cukriť, všetko som si prestala cukriť, pijem len bylinkové čajky bez pridania cukru. Občas v zime som si dala medík a citrón, ale tiež to není úplne pravidlo. Najradšej pijem úplne čisto, bez príchute. Akože si teda nedávam ani teda ten med, ale nič sa nestane, veď med je predsa zdravý, hej. Ja len hovorím, ako to mám ja. No a taktiež som sa začala vyhýbať potom aj sladkostiam, ktoré si naopak teraz viem aj dopriať. Aj keď snažím sa stále siahnuť potom, keď to na mňa príde po zdravšej variante, a to po kvalitnej horkej čokoláde, alebo objednávam si z jednej stránky orechy, teraz som si objednala napríklad, a tam sa dajú tie pochutiny vybrať aj na takej lepšej úrovni, že keď už človek ako keby hreší, tak hreší zdravším spôsobom. Ale priznám sa, taktiež nie som v tomto úplne, že 100 bodová, aj sama si viem dopriať a prečo nie, raz za čas. Len to nesmie byť proste pravidlom. Do toho prerušovaného pôstu, samozrejme, ja mám aj veľa pohybu, keď som fit a zdravá. Čiže kvázi ten môj metabolizmus je nadstavený tak, že mi celkom rýchlo spaluje. A v porovnaní s tým,
ako som bola nastavená predtým, pardon, tak určite ho mám nastavený rýchlejšie, pretože predtým som sa ani toľko nehýbala a hlavne nedodržovala som ten prerušovaný post. Vidím aj sama na sebe, že sa lepšie cítim. Mne nevadí presunúť si tie raňajky na neskôr, pretože mne vyhovuje mať z rána čistú myseľ. Čistú myseľ bez toho zaťaženia organizmu trávením jedla. Ono sa to povie a dosť sa traduje, že proste bez raňajok to nejde. Ja mám, pre mňa je toto mýtus, ale sú typy, ktoré proste tie raňajky na štart dňa proste potrebujú. Ja zrovna nie som tento typ. Mne to vôbec nevadí, ale taktiež je to už aj dokazateľný mýtus, že to naozaj nie je pravda. Pretože keď nám trávi vlastne telo to jedlo, tak zase tam musí dať určitú energiu a zase nás to svojím spôsobom unavuje. A ja milujem, keď som do obedných hodinách v tej najväčšej produktivite svojho času, ako keby, mám aj najviac nápadov, keď sa nenajem, mám aj viacej energie. Ako už sa prvýkrát najem, to je väčšinou u mňa okolo 12. jednej, niekedy aj okolo 2. Ale naopak niekedy to mám aj že o 11. ale väčšinou to skôr nie je. Tak potom už v prvom jedle je predsa človek unavenejší a už sa už ide do tej druhej fázy aj toho dňa a som unavená, keď unavenejšia, keď sa najem, hej. Proste, lebo to telo trávi. Takže vôbec mne nerobí toto problém. Takisto mi vôbec nerobilo problém sa na tých 16 hodín nadstaviť, ale ja úplne chápem, že sú typy, ktorým to problém jednoducho robí. A to znamená, že ak začnete aj s týmto pôstom, úplne stačí, podľa mňa, keď začnete 10 hodín nejesť a dokonca aj 12 hodín, ak aj vám robí problém tých 14, 16 a potom sú dokonca 24 hodinové fastingy, tak stále lepšie, keď niečo zmeníte, aj keď to bude tých 10 hodín vákum, aj keď to bude tých 12 hodín vákum, aspoň, dobre, skúste si dať vízu aspoň tých 14 hodín alebo 12 hodín minimálne. Ak aspoň toto spravíte a zaradíte do svojho života, určite to bude mať zmysel a určite svojmu telu pomôžete. Čo je veľmi dôležité pri udržaní si nejakej hmotnosti alebo kondície, je určite pitie vody. Určite piť veľa čistej vody. Ja osobne, keď som v práci, si kupujem dojčenskú vodu, u mne perlivú, a keď som doma, tak pijem čistú vodu, ale ja si ju aj filtrujem. Kto nemá možnosť filtru, alebo nemá teda k dispozícii momentálny filter, dá sa objednať aj šungit, volá sa to, je taká hornina, ktorá absorbuje tie nečistoty z tej vody a ono sa to potom po pol roku mení, ale každé 2 týždne by sa mali preplachovať tie kamene a znovu dať vyčistiť, znovu dať usušiť a znova sa to dáva do džbánu do vody, ale na večer sa to dá odstať, že musíte to tam nechať pôsobiť večer, aby ste ráno mohli piť už ako keby tú odfiltrovanú vodu. Takže, ale je to na vás, neviem, ako sme na tom na Slovensku s čistotou vody, myslím si, že sú krajiny, ktoré sú na tom ešte oveľa horšie, ale stále, ak môžeme niečo spraviť lepšie pre naše zdravie, stále je to lepšie. Čiže ak zainvestujete do nejakého filtra, alebo napríklad do toho šungitu. To je veľmi dobré. A piť veľa, veľa vody. Myslím si, že voda je všeliek a veľmi ju potrebujeme. A obzvlášť teraz sa budeme blížiť k letu. Čiže oveľa viacej pitného režimu. Je to dôležité, pretože aj z tela sa nám odplavujú toxiny prostredníctvom tekutín. Takže určite pitný režim je veľmi dôležitý. Taktiež zelený čaj je veľmi dobrý na podporu spalovania tukov. A takisto aj mám rada čierny, alebo taký čaj, ktorý sa volá, že yerba mate. Toto sú všetko veľmi dobré čaje, podľa mňa. A ideálne je si kupovať čajky
v bio nejakom obchodíku alebo proste tie sypané. Priznám sa, nie vždy to dodržujem, momentálne sama mám len sačkové zelené, ale čierny mám aj taký, aj taký. Ale určite vždycky zvolte, ak máte možnosť, samozrejme, ak nemáte toľko finančných možností alebo tak, tak stále lepšie urobiť aj aspoň niečo, proste minimálne vysadiť tie koly, kofoly, sprajty, tieto s prepačením umelé sračky, hodiť to do koša alebo vôbec to po prípade nekupovať. A stále lepšie piť sačkový zelený čierny čaj a čistú vodu a ako piť tieto veci. Takže myslím si, že prerušovaný pôst je veľmi dobrý aj na iné veci, jednak môže sa vám upraviť trávenie. Je to prospešné pre náš organizmus, pretože šetríme aj to naše trávenie, pretože telo je potom stále vyčerpané, pretože stále musíme tráviť niečo. Mne v čom to pomohlo je, nemusím 3 hodiny tráviť v kuchyni, keďže sama nie som až taký ten typ a keď som fit, tak robím 12-ky a tým pádom nemám cez voľno chuť toľko si vyvárať, pretože chcem oddychovať a môj oddych si ja predstavujem inou formou, ako by celý deň pri hrncoch, aj keď taká praženička je celkom rýchla, alebo také rýchle zeleninové risotto, ktoré si viete spraviť, je úplne fajn. Polievky ja milujem, to mi ani nevadí, pretože polievky toľko ani nezaberú na to varenie. Toto mám rada, ale že by som nejako bola pri tom a vyvárala si, nie, možno keby mám iný pracovný režim, možno by som častejšie napríklad varila. Taktiež sú výborné pomazánky, ako napríklad avokádo je super a tiež veľa zeleninky, všeličo sa dá proste vymysleť. Ale minimálne určite není pravda, že musíte jesť neviem koľko mesa do dňa, aby ste vôbec mali nejaké živiny a bielkoviny. Taktiež vôbec není pravda, že musíte proste stále jesť, aby ste boli fit. Za mňa to bol aj po tomto zistení, som zistila, že som asi tento pôstny typ, že mi to nerobí taký problém a vyhovuje mi to. Ušetríte jednak aj financie a hovorím, že není to o žiadnom hladovaní, ja pritom netrpím, hej. Netrpím. Ja som sa tak jednoducho nadstavila a mne to vyhovuje. Čiže neznamená to, že nikdy si nedám nič pre Boha nezdravé. Absolútne milujem, keď si niečo dovolím, tak si viem dať aj vypražaný syr. Dôležité je to, aby to nebolo každý jeden Boží deň, ale nemusíte byť v tom úplný fanatík a že v živote si nič iné a dobré nedáte. Alebo také, že menej zdravé, by som povedala. Brinzové halušky milujem a doprajem si, keď ich napríklad mamina robí. Takže netreba byť v tom zase úplne prepnutý a s takou zdravou mierou. Ale hlavne na tom začiatku je dôležité spraviť radikálne kroky v tom smere, že vysadiť podľa mňa aspoň na tých 10 dní sladkosti. Sladkosti a taktiež možno je fajn aj vedome k takému zdravšiemu životnému štýlu. Aj napríklad, čo sa sociálnych sietí týka, vyhradiť si na sociálne siete nejaký maximálny čas, ktorý tam budete tráviť, pretože keď sa človek nudí, tak zvykne scrollovať tieto siete a zabíjame tým strašne veľa našej energie, do toho ešte aj to svetlo z toho telefóna, že vedome si zvoliť napríklad, že každý deň maximálne budem na telefóne 20 minút, hej, napríklad, že dám si na nejakú aplikáciu, povedzme, aby celkovo sme zmenili ten náš životný štýl k lepšiemu. Napríklad, to som dala len príklad, že čo ešte ďalej môžete spraviť a namiesto toho potom, toho času, pardon, čo vám ostane, tak vy ho môžete využiť a dať si radšej napríklad 10 minút meditáciu alebo 10 minút si môžete dať aspoň brúšaky a drepy.
stále lepšie pre vás, ako keď budete len sedieť napríklad pred tou telkou a nič nerobiť. Nehovorím, že to je vždy zlé nejakým spôsobom vypnúť aj pri telke alebo proste počúvať niečo. Ja napríklad rada počúvam podcasty a môžem to mať v pozadí zapnuté aj pol dňa, ale ja si pritom vlastne robím svoje a pritom aj nasávam nejaké nové informácie, ale niekedy mám vyloženie deň, kedy potrebujem úplne ticho, pretože keď nasávam tie informácie, potom len nasávam a nemá to konca. Potom to človek musí aj nejakým spôsobom spracovať, aby sa zase netočil len v tom kole, hej. Ale však to už každý u seba si musí rozlíšiť. Nechcela som tu dať nejaký návod na správny životný štýl, pretože sama mám ešte asi podľa mňa od neho celkom ďaleko, ale snažím sa naozaj v rámci svojich možností robiť čo najlepšie, ako viem. A myslím si, že tento prerušovaný pôst je jedna úžasná vec, ktorá vám veľmi pomôže, ak ste ten typ, že vám tieto pôsty nerobia problémy, pretože verím aj tomu, že sú ľudia, ktorí to jednoducho nie sú schopní, pretože im to robí zle. Takže stačí len podľa mňa vyskúšať a zistiť, ale nenechať sa hneď odradiť, pretože naozaj tie prvé dni po vysadení nejakých sladkostí alebo niečo naozaj nie sú príjemné. Ale nič, čo je pre nás prospešné, častokrát zo začiatku vôbec nie je príjemné. My si musíme zvykať na to, že pre nás prospešné veci zo začiatku nie sú príjemné, ale tým, ako sa my preprogramujeme a nadstavíme, tak potom sú nám oveľa príjemnejšie. A čo u seba pozorujem? Ešte týmto pôstom som chcela povedať, že oveľa viac cítim čistejšie chute jedla. Netreba mi toľko soliť, vyloženie vôbec si nesolím. Ja dokonca aj keď praženicu si robím, nesolím, posolím si trošku paradajku, ale vyloženie praženicu nesolím. Nehovorím, že aj sol potrebujeme, ale tie koľké jedla sú tak prebujonované, presolené, že naozaj ja tým pôstom, keď sa ako keby detoxikujete od takýchto chutí a tých iných vecí, čo ste dovtedy jedli, tak zrazu vy začnete cítiť tú chuť tej zeleniny. Tú skutočnú chuť bez tej soli, aká je výborná. Oveľa viac cítim chute jednotlivých tých ingrediencií, takých iných myslím. Chuť zemiakov, hej, chuť proste petržlenu, chuť ryže a oveľa viac mi to chutí takej, v tej čistejšej forme, ako keď predtým som jedla tie veci tak viac ochutené. Aj na toto vám to vie pomôcť a zrazu vy si užívate úplne iný typ jedál, ktoré by ste povedali, že predtým by vám ani nechutili. Takže určite to má veľa benefitov a myslím si, že aj keď necvičíte, tento prerušovaný pôst vám vie pomôcť s redukciou váhy a ak ho máte v tom pravidelnosť a disciplínu, tak naozaj sa viete udržať aj bez cvičenia na tej istej váhe alebo aj schudnúť kľudne. Ale stále som zástancom, že treba sa starať aj o naše telo, aby sme neboli mlandraví a pevní. Pardon, aby sme neboli mlandraví, pretože ja teda cvičím hlavne preto, aby som nebola mlandravá, aby som mala aj určitú pevnosť. A naozaj to je cítiť, oveľa viac si znesete aj iných vecí potom. Fyzicky sa cítite jednak lepšie, aj mentálne, určite je to dôležité aj na psychiku. Ale no, proste pohyb je určite perfektná vec. Aj kto to nemusí, by som odporúčala sa si nájsť aspoň nejakú pohybovú aktivitu, ktorá mu aspoň toľko nerobí zaťažko. A aspoň 15 minút denne, veď to není také hrozné si nájsť, keď si niekto vie 15 minút nájsť na nejaký seriál alebo na to, že skrátka bude si tam rolovať pol dňa nejaký Facebook, alebo myslím si, že to si vieme nájsť každý, keď chceme, takisto si to vieme nájsť aj na zdravšie veci, ktoré sú pre nás vhodné a prospešné. Takže už aj tak dlho natáčam toto video, už je čas končiť.
toto som vám ponúkla pár tipov, ktorými si viete udržať efektívne váhu, buď stálu, alebo ju poprípade zredukovať. Tak vám prajem ešte krásny deň a budem sa na vás tešiť v ďalších videjkách. Ahojte!